Táňa mi povedala, že ona ma iba chce vidieť v dueli. Táňa je klamstvo sama od sebe. Ju treba zamesť do preč. Tak prečo ju? Tak ju treba. Ju, keby rozmýšľate, tak by to bolo menšie zlo než Peťo. Jasné, ja som tu Dominikovi teraz, keď si ty nedošla, som tu Dominikovi hovoril, treba si zebrať Ksenu. Je to jedno, ja ťa nestem nabádať jednoducho na to, že si chlap a že si nezebereš ženu, ale ona je jednoducho horšie zlo do p***a, ako je Peťo. A Peťo, keď tu aj zostane, tak to nebude také zlé, lebo on si možno, že aj zaslúži, aby tu bol, ale hen to nie. Ja nemám rád také ženy, také. Že jednoducho všetko, áno, otočíš sa a toto a hneď vyprávačky. To som postrehol niekoľkokrát. Ako si to povedal, keď chceš s vlkmi žiť, musíš s nimi byť. Keď chceš vlkom byť, musíš s vlkmi byť.